Milí hostia, drahí prítomní, dovolte mi, ako som vás predstavil Slavi Rovňákovej, rejtorky Zlatinského múzea v Michalovciach, všetkých srdečne vítam na výstave s názvom Via Santa. Osobitne medzi nami vítam arcibiskupa Cyrila Vasila, košického arcibiskupského biskupa s jeho sprievodom, sierotného dekana Grécko-katolíckej cirkvi v Michalovciach otca Maroša Vinika, duchovného otca Petra Činta do parára Grécko-katolíckej farnosti v Klotočove, predstaviteľov miestnej samosprávy, štátnej správy a kultúrnych inštitúcií. Dovoľte mi teraz, aby som vyzval pani rejiteľku Stanislavu Rovňákovú, rejiteľku múzea o slávnostný príhovor. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Je pre mňa veľkou úctou a potešením, že vás dnes môžem privítať na pôde Zrbovického múzea v Michalovciach, najstaršej inštitúcie svojho druhu v regióne Zemplína. V roku 2022 si táto inštitúcia pripomína 65. výročie svojho založenia. Počas roka si múzejníci pripravili bohatý a vyvážený kultúrny program. Zahrňa sériu hudobných koncertov, výstav, odborných a komerčných podujatí. Dnes sa tu stretávame, aby sme vernisážou sprístupnili plánovanú výstavu pod názvom Via Sancta, ktorá predstavuje prierez bohatej tvorby dvoch umelcov, Didier Lemar a Lucie Takáčové. Milí umelci, v mene svojom i celého kolektívu múzea sa vám chcem poďakovať za doterajšiu spoluprácu, pokratulovať vám k vydarenej výstave, ktorú môžeme dnes prezentovať a zaželať vám ešte veľa zdravia, optimizmu a inšpirácie do ďalšej tvorby. Na záver môjho príhovoru sa vám všetkým chcem veľmi pekne poďakovať za vašu účasť na dnešnom slávnostnom otvorení výstavy a prajem vám všetky príjemne strávené chvíle aj za osobnej účasti umelcov na pôde Zemplínskeho múzea v Michalovciach. Na záver už len dodám. Sapiens magis gato, gaude quam accepto. Teda, mudrý človek sa veľa viac teší z toho, čo dal, ako z toho, čo dostal. Ďakujem. Oslavili tento významný výnik dejina organizácie. Plány na túto výstavu sa kvôli samozrejme obdávnejšie. Myslím, že to bolo presne pred rokom, keď sme vykonali prvé rozhovory. Práve v tejto chvíli naplňame to, čo sme začali pred rokom. Možno neviete, ale tento rok si pripomíname 135. výročie narodenia maliara zemplínskeho Slnka a ľudu Teodora Jozefa Mussona. Som presvedčený, že jeho umelecké srdce by poopriálo preto, dnes stretávame pri príležitosti prezentácie kvalitného umeleckého prejavu. Nemôžeme však vnímať iba kvalitného
Lucia Takáčová. Kvet vystavy s dvojicou umelcov. Je výtvarničkou, ktorá sa venuje výtvarnému umeniu od útleho detstva. Jej umelecký vývoj sa rozdeľuje na dve línie. Prvá línia zahrňa je blízky vzťah k útle, a to vďaka rodine a najmä rodičom, ktorí pracujú ako útovníci v opere v štátnom divadle v Košice. Od útleho detstva rodičia videli jej talent a lásku v maľbe, preto sa rozhodli, že nebude pokračovať v útovnej tradícii rodiny a podporujú jej rozvoj formou výtvarných rodín na základnej umeleckej škole. Druhá línia zahrňa je blízky vzťah k kontrastu medzi prírodou a modou, na základe čoho sa rozhodla ďalej pokračovať v štúdii odboru odevného dizajnu, kde to mohla zlučiť do jedného tematického prvku, ktorý vytvára jej výtvarný rukopisný prejav. Ďalším krokom je umeleckého vývoja je dlhoročná práca na mnohých monumentálnych maľbách v rámci dekoratívneho dizajnu interiéry a exteriéry, kde sa po tej práci s mnohými materiálmi pri vytváraní priestorových prvkov zdokonalila v maľbe, hlavne v technike jedno z tých ťažších, Tron Royal Art. Tam všetko mám slabšiu. Ospravedlňujem sa, ak som to neprečítal správne. Svoj potenciál ďalej rozvíjala pomocou dlhodobých súkromných hodín vyžadávaného, inovatívneho, európskeho umelca Vitriele Mark, ktorý je otvoril priestor k skutočnému vyššiemu umeleckému ja. Diela Lucie Takáčovej sú rozvinutý a čistý prejav, ktorý zahŕňa vysoké formy akrylovej techniky, ktorý cíti čistotu, ľahkosť, no hlavne krásne zohratú symbiózu medzi hudbou a etérom prírody. Tento symfonický celok farieb dáva divákovi priestor na čúvanie vlastnej hudby a rezonancii výtvarného diela, ktoré posúva hranice medzi pôžitkom hudby a pôžitkom maľby. Didier Lemar a Lucia Takáčová. Áno. Posledný pár viet, možno desiatok, bolo dielom informácií dostupných voľne na internete. Ja by som chcel záver podotknúť, že obaja autory má ako človeka zaujali. Didier ma včera šokoval svojim humorom, ktorý je veľmi podobný mne. Myslím, že vie, na čo myslím. A Lucia tá by ma možno tiež šokovala, ale s ňou som si nedopisoval počas celého. Výstava Vina Hudia Sankta v preklade Cesta duše obsahuje výtvarné práce, fotografie, konceptuálne prvky, podobnú aj duchovnú tematiku od buddhizmu, hinduizmu, kresťanstva či judaizmu. V úplnom závere môjho oficiálneho príboru by som všetkým prítomným chcel zaprať krásne dokonalý a čistý zrak pri prehľadaní vystavovaných umeleckých diel. Nedá mi ešte poďakovať vedeniu Trnavského múzea na čele s pani riaditeľkou Stankou Romňákovou za voľné ruky a podporu, hlavne morálnu a finančnú, pri realizácii mojich umeleckých predstav. Ďakujem svojmu týmu, Petkovi, Ľubovi a Jožkovi, popri ktorých sa aj najväčší problém stane banálnym. Záver svojho príhovoru ďakujem maliarke za klinu. Za účasť na dnešnej vernisáže.